Ja som počul o takom prípade, že jeden z lúpič čakal, kým manželský pár odíde z domu, aby nerušene lúpil. No manželský pár odišiel z domu, tak on si vyšiel popozerať, že čo by sa dalo čmajznúť. A po 10 minútach videl, že manželia sa opäť vracajú, lebo niečo zabudli. A keď vošli do domu, tak ten manžel rozprával svojej žene vtip. A ten vtip bol taký dobrý, že keď ho dokončil, tak ten lupič na poschodí sa zasmial, čím sa prezradil a zavrel ho. A ja som rozmýšľal, jaký vtip by ma na jeho mieste rozosmial, že by som nevydržal a zasmial sa. Na jeden som taký v poslednom čase natrafil, tak neviem, či sa vám bude páčiť. Daj. Príde manžel predčasne zo služobky domov, položí kabel v predsieni, ide do spálne a pozerá. V spálni chlap, ktorému spod prikryvky trčia veľké chlpaté nohy, celý prikrytý, spí. Tak sa na to tak ako pozerá a po chvíľke vyjde do kuchyne, že si zoberie ten najväčší nôž, čo doma majú. A už sa vracia do tej spálne a zastaví ho žena a hovorí mu: Robaku, myslíš, ale chcem ti povedať, že ten chlap, čo je v našej posteli, ti môže vybaviť oveľa lepšiu prácu, dvojnásobný plat a služobné auto. A manžel chvíľku rozmýšľa a potom hovorí: Čomu neprikrieš nožičky? Chceš, aby sa nachladil?